Čaute bajkeri, som Patrik Čurila, ambasadorom Najšportu a dnes som prišiel s mojím novým parťákom Šimonom. Čau Paťo. Vyskúšať bombové bicykle značky Trek. Vyskúšame si horské a elektrobicykle, takže poďme na to. Sme prezlečení, nachádzame sa pred najväčšou predajňou na svete. Počkaj, zatiaľ na Slovensku. No a to je jedno, história sa nepýta, ak sa hovorí. No tak som celkom zvedavý, že čo dneska znesú tieto bicykle a čo znesieme my na nich. Poďme to vyskúšať. Let's go! Fú, Šimon, normálne parádny deň, ja som si celkom aj zamakal. Tušil som, že to elektrobicykle vedia byť pestré a dynamické, ale som pozitívne prekvapený. Čo ty? Musím povedať, že som milo prekvapený z tohto bicyklu. Je to riadna mašina, je jedno, či ideš do kopca alebo z kopca. Technické pasáže si vieš užiť naplno, všade. Takže je to bomba, baterka šlape na plný výkon a tebe nič nebráni v ceste. Mal som trošku obavu, keď som ťa ťahal na elektrobicykel. Viem, že ty rád jazdíš na horskom bicykli, však si aj majster Slovenska v cross-duatlone. Podľa mňa je to perfektné si to vyskúšať, že tie elektrobicykle sú fakt akože pre každého, aj pre nás ako výkonných športovcov. Takže za mňa samé plusy. Elektrobicykel je ako oblek Ironmana. Zvýši vám silu, zlepší vám vytrvalosť, budete sa jednoducho cítiť ako taký superman na bicykli. Či hľadáš bicykel na cestu do práce, alebo bicykel, ktorý ti zlepší výkonnosť a dotiahne to na tvojich parťakov na víkendových výjazdoch, práve elektrobicykel je pre teba to práve orechové. Ak sa rozhoduješ o elektrobike, určite navštív predajňu Najšport, kde ti poradia profesionáli, kde si môžeš vybrať produkty z tejto špičkovej značky Trek a môžeš tie bicykle aj vyskúšať. Je ich tam koniec koncov takmer 1000, takže neváhaj a dobehni ku nám na Odsete Hilko.